Tak vážení, ahojte, v dnešnom videjku sa dozviete dôležité veci a veľmi veľký pozor dávajte. Dole vo videu uvidíš sekcie, kde vlastne na všetko uvidíš rýchlu odpoveď, keď ťa to nezaujíma, čo už vieš. Brúsne pasty alebo diamantové pasty, ktoré sa nachádzajú v striekačkách. Čo potrebujeme vedieť? Jedna diamantová takáto striekačka stojí 6 eur a máš tam iba len 5 gramov. Je veľká výhoda, lebo pri tých diamantových pastách, ktoré sú, tak sú o dosť rýchlejšie a účinnejšie. Leštenie je, keď nie si veľmi trpezlivý, tak môže si to takým istým štýlom naniesť na svoju lapovaciu dosku a vlastne si to môžeš takým istým štýlom lapovať ako pri nejakej brúsnej paste, ale stojí zase 6 eur a brúsna pasta stojí jedna taká malá tuba, ktorá možno mikronovo je úplne podobne ako tá pasta, ktorá je diamantová. Ale táto ti vydrží možno 2 roky alebo 3 roky a táto pasta, ktorú vidíš tu na diamantová, ti možno vydrží nejaký ten 1 rok, pol roka, neviem, 5 gramov je strašne málo za takú cenu, ale účinok je o dosť krajší, ako vidíš tu s touto pastou. Táto pasta je zas výhodou, že je o dosť, že životnosť má dlhšiu ako táto brúsna pasta diamantová. Ale zase potrebujeme aj to vedieť, že extrémne sa špiní, ale to je už najmenej, lebo stále sa vlastne tá vrstva zošuchá, takže môžeme naniesť ďalšiu vrstvu na našu kožu. Akurát potrebuješ vedieť to, že keď používaš bielu pastu, tak používaj bielu pastu, keď chceš použiť žltú, tak používaj žltú. Netreba miešať bielu pastu so žltou, lebo vlastne všetko má svoje funkcie. Táto pasta má najmenej mikronov a tá žltá alebo zelená tá má o niečo viac, čo znamená pri zrnitostiach je to menej. S bielou vyťahneš vysoký lesk a s ostatnými nižší, taký matnejší. Potrebujeme vedieť to, že kedy naniesť tú pastu a akú pastu používať. Tá pasta, ktorú predo mnou tu vidíš, táto biela pasta má mikronov 0,3. To je extrémne málo a je to veľmi dobrý účinok potom, ako sa nôž naostrí. Pri maximálnej zrnitosti dajme tomu 1200 a potom naniesieš tú pastu na svoj prípravok, na čom budeš lapovať, tak to vlastne má taký efekt, že ti vyťahne z takéhoto niečoho niečo takéto. To, čo vidíš, je potrebné, lebo pri každom jednom reze to robí svoj vlastný efekt a za ktorý sa vlastne aj tvoj nož odvďačí. Keď tvoj nož ukončuješ pri zrnitosti 500, dajme tomu, alebo 600, lebo zatiaľ nemáš vyššiu zrnitosť a použiješ červenú pastu, tak je to dosť možné, že nevyťahne až takú dobrú ostrosť ako táto pasta, lebo tá hrubšia vrstva tej pasty môže ti zmeniť ešte aj uhol, keď nesprávny použiješ. A pri tejto máš akurát istotu, že sa ti to nestane, lebo je pasta jemná, málo mikronová a nezmení ti ani uhol. Čo je to lapovanie, stropovanie? Potrebujeme vedieť to, že to, keď robí niekto po každom jednom ostrení a len prikladá nôž s vlastnou váhou vlastne na tú kožu alebo na čom stropuje alebo lapuje, tak to je vlastne to, že vy odstraňujete všetky tie otrepy a mikroškriabančeky z vášho noža, ktoré si videl tu. A to, že keď ty lapuješ, ty len robíš dobre pre tvoj nož, preto, lebo ty vlastne ideš ho krásne vychladiť a úplne vyrovnať, aby si mal zrkadlový efekt, aby tie rezy boli krajšie, aby ten nož bol ozajže ešte do inej zrnitosti vlastne nabrúsený, lebo tie mikrony, ktoré vlastne obsahujú tie pasty alebo diamantové pasty, to mikronom je niečo brané ako zrnitosť pri brúsení. Čím menej mikronov, tým viac zrnitosti vlastne ty pridávaš na svoj nož. Takže vlastne sú niektoré pasty, ktoré sú strašne málo mikronové a možno majú potom zrnitosť reálne 1600 alebo 16000, ktoré sú tie diamantové pasty a ozaj majú krásny efekt, čo môžete vidieť pri iných brúsičoch tiež, čo dávajú napríklad videa, že vlastne odrežeš si z nejakých vlasov, tak toto je úplne reálne. Toto neurobíš s klasickým iba len kotúčom alebo brúskou, ale tu musíš použiť túto pastu. Na čom všetkom sa dá lapovať nože? Je to úplne vážené individuálne. V mojich videách ste mohli vidieť iba to, že ja lapujem nože vlastne na koži. Táto koža je hovädzia koža. Ak chcete, pridám vám do komentára, či vlastne do popisu, vám pridám odkaz, od koho som si kupoval tie svoje kože, ktoré sú z hovädzej kože,
od slovenského e-shopu. Ja som s nimi strašne spokojný, ale akurát potrebujete vedieť to, že si veľmi dobre rozmyslíte, že čo naniesiete na vašu kožu. Či na kožu naniesieš bielu pastu, alebo naniesieš žltú pastu, alebo takú diamantovú pastu s veľa mikrónmi, alebo pastu diamantovú s málo a menej mikrónovú pastu. Je veľmi dôležité sa rozhodnúť presne pred tým, ako ukončuješ nož a čo naniesieš na svoj prípravok, na čom budeš lapovať. Keď budeš lapovať s veľa mikrónovou pastou na koži, alebo na textílii, alebo na džínsovine, alebo na papieri, na nejakých novinách, na týchto veciach sa vlastne dá lapovať. Môžete si pozrieť videá ostatné, ako ostatní tiež lapujú na novinách. Akurát si treba obaliť svoj prípravok alebo niečo tvrdé, na čo to položíš, pripevníš, aby sa tie noviny nehybali a môžeš na tom takisto lapovať, keď na to pridáš diamantovú pastu alebo hocičo iné. Len papier sa roztrhá a vlastne sa rýchlejšie zničí, preto je univerzálne stále používať buď hovädziu kožu, ale najlepšia koža je vraj z koňa. Pravda, ale ja mám rád kone, takže vlastne radšej hovedzinu. Ako čistiť tie otrepy, ktoré nám vlastne vznikajú z toho, že začneme lapovať naše nože. Na hocičom vlastne keď lapuješ, tak vlastne stále ide presne o ten princíp, ktorý chceme urobiť, že náš nôž má tam nejaké otrepiky alebo vlastne tam má nejaké škriabance, ktoré sa vlastne potom zachytávajú do toho, na čom ty lapuješ. A teraz máme tu na jednu takú dilemu, že keď je napríklad kožená táto lapovacia doska nanesená brúsnou pastou, tie otrepy ty vieš odstrániť alkoholom, ale ja by som ešte pridal taký lifehack, že keď pridáš alkohol klasicky na handru, nejakú tú jemnú handru, tak daj do tej handry ešte magnet a s tým magnetom a alkoholom prejdi cez tvoju kožu a potom nezabudni zase impregnovať tú kožu, aby ti opäť tá koža sa pekne zjemnila a tak naniesť zase vrstvu brúsnej pasty. Ako očistiť diamantovú pastu? To je zase ľahšie, lebo to vieš aj organickými zložkami ako napríklad benzín, petrolej a tak ďalej. To si vieš úplne krásne zmyť z tvojej kože alebo na čo si to vlastne nanesieš. Tie diamantové sa dajú očistiť, ale sú zase drahšie potom, keď chceš ďalšie dokúpiť. Dajú sa očistiť tie diamantové aj s vodou alebo aj benzínom, ale netreba teraz na to myslieť, že ja som teraz vyleštil 4 alebo 5 nožov a idem si zase očistiť svoju lapovaciu dosku alebo textíliu alebo džínsovinu. Nie. Není to také, že teraz potrebuješ po každom leštení, ale až keď sa ti ozaj, že budeš to pociťovať, že tvoja doska, na ktorej lapuješ, nebude už mať ten účinok a ten účel, na ktorý by mal spĺňať. Aký úhol použiť pri tom, ako ty budeš lapovať? Toto je extrémne dôležitá vec a veľmi dôležitá dilema pri každej jednej práci vlastne, keď ti budeš lapovať. To, čo som spomínal, akú pastu použiješ, to je dôležité vedieť, že keď ty používaš, dajme tomu pastu, ktorá má extrémne veľa mikrónov a ty, nedaj Bože, prehreješ trošičku tú čepel a zdvihneš uhol tvojho noža, potrebujeme vedieť to, že tak máme 90 uhol, tak potom keď znížime niekde o polovicu, máme 45. Keď zo 45 ešte dáme polovicu, tak vlastne tam máme 27,5 a potom niekde nižšie máme už možno náš uhol, kde je vlastne uhol, ktorý sme naostrili pri kuchynských nožoch. Lebo ty keď nebudeš mať ten istý uhol, ktorý si brúsil na svojej brúske, na ktorej si používal tento nôž, tak si s niektorou brúsnou pastou vieš skutočne dokázať toho, že prehodíš ihlu na druhú stranu, ktorú si sa celý čas počas brúsenia snažil vyrovnať do rovna. Takže s touto pastou bielou 0,3 mikronovou alebo 0,2 mikronovou pastou to nedokážete, ale s pastou, ktorá má možno 6-7 mikronov, tak s tými dokážete určite prehodiť tú ihlu. A to vám brúsiči ozajže dokážu. Ako naniesť pastu na to, na čom vy budete lapovať? Každý lapuje na niečom inom, tak ja som vlastne si to urobil takto, že ako som si vlastne kúpil tú kožu, tak na kožu som dal nejaký ten olej. Ten olej som nechal pôsobiť, ale samozrejme som úplne rozotrel a tak som na to naniesol tú pastu. V tej tube je to akurát tu, je to
o dosť ľahšie, lebo tá tuba vlastne, keď aj sa nanáša, tak vlastne ty len tu začneš ako keby si kreslil na koži. Ale zase keď použiješ inú ako diamantovú pastu, tak tam zase treba šetriť s tou pastou, lebo ako ste správne videli, tak tam sa nachádza iba len 5 gramov diamantovej pasty, tak tu si len ozajže 1 gram vytlačíš a keď máte doma britvu, starú britvu, alebo keď máte doma pravítko, tak s tým pravítkom si krásne rozniesť a úplne po celej časti, kde budete vlastne ostriť alebo leštiť vaše nože, tak celú časť tej kože, alebo vlastne najlepšia je koža, ale toho prípravku treba úplne namazať. Čo som ešte zabudol vám povedať, že niekto lapuje aj na klasickom dreve, na dubovom dreve, kde si vlastne namáže pastu sám a na tom si obťahuje nože. Pozor, to drevo musí byť aj trošku mäkšie, lebo nemôže byť extrémne tvrdé, na ktorom keď pritlačíš, možno tvoj nož sa môže opäť prehodiť späť. Toľko k dnešnému videjku. Ak sa ti video páčilo a ak som ti nejakým štýlom pomohol, tak buď taký dobrý, hoď jeden like. A pekný deň ti prajem a ostré nože od teraz. Ahoj.